Čaute ľudia, vydajte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dneska tu máme nedelu v rámci Futy z 2. Ďalší content. včera nám vyšiel QVL plus 87 plus 10 pek. Dneska sa poďme pozrieť, či nám náhodou nevíde tiež ešte nejaký hráčik, prípadne možno nejaký icon content, nejaký pek pick uvidíme. Poďme to kúknuť, určite som šupni like, daj som odber, zapni si nekrat si kontentu na našom druhom kanáli a poďme sa pozrieť, čo tu teda dneska máme. V rámci Objectives asi nič nové nepribudlo. Čakám, či náhodou tu nebude pohár, ešte to pôjdem pre istotu raz refreshnúť. Či náhodou pohár nám nepribudne, lebo tento týždeň sme pohár nemali uh, od piatku, nepribudol nám, čo je taká škoda. Väčšinou býval počas futis minulý, minulý rok, tuším, každý týždeň pohár, takže vyzerá, že pohár tu proste nemáme z nejakého dôvodu, čo je trošku škoda, to si myslím, že to tak chýba v rámci futis týmu 2, nejaký ten pohár na nejaké tie peky a tak ďalej. Každopádne, poďme sa pozrieť, čo tu máme v rámci SBC -čiek. Vyzerá, že v hnič nič. Som zvieravý, ako často budú vychádzať tieto tu Cover Stars uh, ikony. Som zvieravý, snad nie nejako úplne občasne, ale minimálne raz za týždeň by mohli nejakú šupnúť. V rámci výziev myslím, že nič nové nepribudlo. V rámci upgradeov máme tu niečo? Áno, presne tak. Toto je ten Icon Pick, o ktorom som hovoril, alebo Icon Pack. Čo to je? Icon Pack. Takže, je to ikona Útočník 92+. Získejte jednu ikonu, hodnotenie 92+, z edice Trophy Titans alebo Shapeshifters, a teda iba útočníci HU, SU, LK PK. Takže toto bude veľmi zaujímavé, pôjdeme sa potom na to pozrieť, čo všetko v tom môžeš získať vlastne, čo všetko ti môže vlastne padnúť. Pôjdeme to kúknúť, keď zistíme aj cenu na futbine. Je to teda 92+, není tu už ani Prime ikona zahrnutá a sú to iba útočníci. Takže bude to fakt zaujímavé, opakovateľné dvakrát za nasledujúce 4 dní, čiže za týždeň to môžeš asi do, urobiť predpokram dokopy e, 4 krát. Takže OK, dosť taký vý, výcud od toto foderu proste, budú chcieť ísť zobrať nám fodr. Ale toto vznie dosť dobre. Toto znie dosť dobre. 83 rated squat, 85 rated squat a 86 rated squat, žiadny TOTV, žiadny TOC, nič viac. To znie dobre. Akože to znie veľmi dobre. Pojdem sa pozrieť presne, že čo všetko to vlastne môže obsahovať, ale toto znie dosť dobre, kámo. Nebudem klamať, toto znie dosť dobre. OK, takže Icon Pack, ktorý na prvý pohľad sa mi zdá relatívne fajn, pôjdeme to potom čeknúť ešte bližšie na Footbin, všetkých hráčov si pozrie vlastne, čo ti môže v tom padnúť. Myslím, že tuto už okrem toho asi nič není, ak som teda náhodou niečo neminul. A v rámci hráčov máme predsa len ďalšieho hráča, ktorého som tiež nevidel líknutého. Teraz máme dosť málo líkov, by the way, čo ja som rád pre zmenu, že nemáme toľko líkov. Tam je Abraham, obyčajná futiskarta. karta, 5-vidičkové skilly, 4 Je to pravdepodobne footies karta preto, lebo mal veľmi populárnu kartu, tú Road to the Final, je, e, Europa League kartu, ktorú myslím, že mám stále v klube. 5 skeli, skilly, 4 vyšší kredity, 195 cm, heu, su, pace, super, strelba parádna až na trošku nižšie longshoty. Prihrávky na hrota v pohode. OK, a dribbling mu urobili dobrý kvôli tomuto. To myslím si, že bude lengthy. Tá mršná stabilita je jediné, čo je nízke v driblingu, čo myslím, že ovplyvňuje lengthy. Takže mám pocit, že na next gen verzii budeš moc urobiť lengthy hráča, keďže mršná stabilita je o dosť nižšia ako zvyšné staty a je silný a tak ďalej. Čiže myslím, že toto urobili práve kvôli lenkvi mete. Zvyšné, sta v v stat toto, zvyšné staty v driblingu super, fyzická sila fajn. Takže a, a bude to lengthy beast, kámo, mám taký pocit. Um, Finesse shot trade, outside of the future trade. Jo, táto karta pravdepodobne bude na next gen verzii Fifi veľmi, veľmi dobrá. Um, 84 rated squad s Totova alebo Tots hráčom, 85 rated squad s Angličanom a 87 rated squad so seriá hráčom. OK, OK, asi, asi môže byť, dajme tomu, Poďme sa pozrieť potom na to ešte tiež bližšie na fotbine. Čiže aj nový hráčik, aj nový zaujímavý icon pack. Poďme kúknúť ešte store, či náhodou tam niečo zaujímavé nevyšlo, ale nemyslím si. Fakt, jedine, čo mi chýba z dnešného kontentu, nejaký ten pohár proste. To je škoda, že tento týždeň možno nebudeme mať pohár v Objectives. A čo tu máme? Je tu niečo nové? Vrcholný balík? Nie, myslím, že toto už sme tu všetko mali. Jo, myslím, myslím že nič také nové... A myslím, že nič také nové potom už tuto nemáme, čo by som zmeškal. Takže poďme sa pozrieť na fotbin bližšie na ten všetken content. Čiže noví hráči a tam je Abraham a zistíme aj, koľko stojí hen ten Uh, Pek. Čiže tam je Abraham oproti tejto karte. Bohužiaľ dostal weak foot downgrade. Táto karta tuším bola vydaná ako 4-4, ale keďže postupili, tak dostal 4-5, čiže mohli mu pre mňa dať 5-5, si myslím. To je škoda, že proste oproti tejto karte má weak foot downgrade. Ale zase má skill upgrade, samozrejme plus 2 pace, plus 4 strely, plus 12 prihrávky, plus 5 dribbling, plus 5 obrana a plus 3 fyzická sila. A áno, presne tak, môžeš z neho urobiť lengvy hráča. Na old gen verzii FIFA by som pravdepodobne kvôli tomu, že tam lengvy nemáte, tak tam by som asi volil engine hamstall. to asi dáva najväčší zmysel proste na old gen verzii FIFA. Tam nebude podľa mňa až taký OP. Na next gen verzii FIFA, prf, no výber si, neviem. Hawk pravdepodobne, čo ja viem, alebo možno Hunter, kvôli proste čo najlepšej pace. Asi Hawk, nech mu tie z longshoty zlepšíš. Jo. A asi Hawk by som volil kvôli tomu, nech mu tie longshoty zlepšíš. Jo. Ako Hawk. Myslím si, že Hawk na next gen verzii Fifi by som určite volil. Takže táto karta podľa mňa ingame bude dosť OP. Proste taký typ hrota ako je Levandovský, Harry proste, ale má pevíčkové skilly, ešte trošku lepšie staty ako henty hráči. Takže za mňa bude ingame game dosť OP. 200 tisíc coinov. OK, na markete by stal možno malinko menej, ťažko odhadnúť, ťažko odhadnúť popravde, koľko by stalo na markete, keďže není to prémiová karta, um, má trošku menej také nie úplne najlepšie linky, ale neviem, myslím si, že menej ako na, mar na markete by asi nestal menej ako 150 tisíc, myslím. Není to podľa mňa katastrofálna cena za mňa. Myslím si, že je to relatívne akceptovateľné. Jo, ľuďom sa to relatívne páči. No a potom toto je jeden, ak nie, jeden z ak nie najviac lajkovaný Icon Pack, ktorý som kedy videl na futbine. Reálne, nepamätám si takto moc lajkovaný Icon Pack na fotbine. Takže moje prvotné pocity boli asi pravdivé, že fakt ako je to proste super hodnota. 150 tisíc coinov, čo je fakt jeden z najlacnejších Icon Packov. 130 000 až 150 tisíc coinov vás vyjde aktuálne tento Icon Pack. Odhadujem, že fodr pôjde vysoko, keďže vidíme, koľko lajkov to má, čiže všetci to budú stavať, predpokladám. Čiže... Jo, proste podľa mňa fodr pôjde hore a možno to vyjde potom na nejakých 200k alebo dačo. Každopádne, poďme sa pozrieť. Čiže, môžete v tom padnúť Proste všetci útočníci, 92+, food Birthday, Toti a tak ďalej a tak ďalej. Poďme si to zoradiť. Čiže začnime tým, že sa pozrieme napríklad na Shapeshifters ikony a dáme si Attackers. Za, za, Zaškrtneme si všetky Attacker pozície. Tak a môžeme sa ísť na to pozrieť. Čiže v Shapeshifters ikonách jediný, koho nechceš, tak je Campbell, Balak, Rijkaard a potom toto je SBCčka a tamto všetko sú ako keby small viny a veľké viny. Čiže OK, Shape Shields máš toho fakt málo, čo by si nechcel. Ďalej tam máme napríklad, čo tam je? Myslím, že tam máme Trophy Titans ikonu zahrnutú. Presne tak, Trophy Titans ikona. V nich, čo tu máme? Toto bola SBCčka, Delpira chceš, toho chceš, toho chceš, Berkampa nechceš, Funbustera nechceš, Ovena nechceš a Closeo nechceš, takže tu sú štyria hráči, ktorých by si ideálne nechcel. Ďalej Food Birthday ikona, tam z útočníkov nechceš konkrétne Klaiverta, Russia, tiež iba dvaja hráči, ktorých nechceš a potom ešte nám zostáva tuším totý ikona, ktorú sme nepozreli a tam bude tuším Dino a tak ďalej, nie? Toty ikona, som slepý, som slepý, som slepý. Jo, prišiel som vlastne na to, že som slepý, chlapci. Jo, jo, v podstate som slepý, takže um, neviem nájsť Toty ikonu. Reálne som slepý. Ono to je niekde dole, alebo kde to je? tu je, toto je ikona, konečne, našiel som to po 100 rokoch, let's go. Um, no a tu vlastne nechceš Möllera a Piresa. Toto bola SBC a potom toto už sú vlastne hráči, ktorých chceš. Jo, Beckham ti ale v tom tuším nemôže padnúť, lebo on to má ako sekundárnu pozíciu. Takže na toto ešte dajte pozor ľudia. Footbin to ukazuje, aj keď je to ich sekundárna pozícia. Myslím si, že keďže Beckham má sekundárnu pozíciu PK, tak vám nebude môcť padnúť. Myslím. Myslím, že on sa ráta ako záložník. Čiže nie úplne všetci hráči, ktorých som vám tu ukázal Na futbine uh, Proste padajú, jo? napríklad Pires to isté, on je LZ -ko. Takže pár hráčov z týchto, čo sme pozerali Tak uh, nemôžu padnúť Lebo futbin to ukazuje vlastne Keď si to zaškrtneš aj tie sekundárne pozície Čiže Kámo, ako je tam toho fakt málo, ktoré ti môžu padnúť nejaké šitné karty. Za mňa určite to stojí za risk. Myslím si, že ako ten risk proste pomer to, čo riskuješ versus čo môžeš získať je určite super proste. Fakt máš tam Peleho, Anriho, vieš, všetky tie také super karty. A jasné, pri nášom sa ti proste stane, že ti tam padne nejaký Trophy Titans, Fun Bust, ten čikto. Jo za mňa, za mňa to stojí za risk. Myslím si, že to je dosť pohodičke. Takže jo, to, toto to je podľa mňa akože jedna z najlepších Icon SBCs, ktoré sme asi tento rok mali. Podľa mňa toto vyzerá veľmi dobre, som fakt zvedavý, ako to bude v tom padať. Podľa mňa bude sa opakovať určite nejakých šitných hráči. Uvidíme, uvidíme. Každopádne, za mňa W content dneska, myslím si, že celkom nice, to bude všetko. Užite som šupný like, daj som odber, zapnite sa pre vás kontentu a vidíme sa asi zajtra o 19. Servus ľudia.